Takže opäť v lese, v mojom druhom domove. Som neskutočne šťastná, že mám takto les hneď za domom, za bytovkou a v meste. To je luxus. A som za to veľmi vďačná. Veľmi, pretože každú možnú chvíľku využívam na to, aby som sa sem prešla. Buď si dám len takú kratšiu prechádzku, niekedy si trošku dám viac do tela s dlhšou, ale to nie je vôbec dôležité. Podstatné je, že som tu a že sa tu prepájam úplne so všetkým, stromami, kamienkami, matkou zem. A teraz v tomto ročnom období vnímam, ako sa ten les krásne stišuje. Každé ročné obdobie má svoju energiu špecifickú. A milujem túto jesenu, lebo je jedinečná. Žiadne iné ročné obdobie ju nenesie ako práve jeseň, kedy sa stišuje, opadávajú listy a vlastne ako keby odumiera. Hej? Prichádza tá smrť v podobe prichádzajúcej zimy a znova potom na jar opäť nový život. Je to krásne, ten krásny kolobeh života v tej prírode. Vnímať to, cítiť to pri prvom vedomí, cítiť to srdcom a vnímať to v duši. To je niečo nádherné. A dnes som si priniesla sem také vyznanie, takže na chvíľu sa naladím a prednesiem pár slov tomu môjmu milovanému lesu. A tak. Prichádzam dnes k vám povedať pár vrúcných slov tebe, milovaný les. Vám, mojim bratom a sestrám, ďakujem vám z celého srdca za všetky tie hrejivé okamihy, plné naplnenia môjho srdca, za pohľadenie mojej duše, za všetky tie vrúcne objatia s vami, kedy čas sa zastavil, za všetky zdieľania môjho života, toho, čo žijem a cítim. Ľúbim vás tu a teraz. A ešte pár slov na záver. Toto je jedinečné puto, ktoré vnímam už od detstva. Stromy sú pre mňa oveľa viac než kmene a konáre s listami. Sú to živé, nádherné a múdre bytosti, pamätníci dávnych čias, prepojení so samotným počiatkom Zeme. Majte krásny zbytok dňa a prežívajte túto nádhernú jeseň v plnosti svojho srdca.